Tak prajem pekný dobrý deň, pán Obertík, takže v podstate vám to ukážem teraz na jednoduchom príklade. Prihlásil som sa ako administrátor pod svojimi prihlasovacími údajmi. Som v tom konkrétnom článku, kliknite na povoliť Visual Builder. A v podstate ako všetko, viete si to editovať priamo v tomto editačnom rozhraní. Kliknite na toto. Dáte upraviť šablónu tela. Tu si kliknete na to koliesko nastavenie riadka, na vzhľad, nastavenie veľkosti a v podstate vidíte, že maximálna šírka je 750, takže ho vieme v podstate upraviť na ten max, ktorý tam je. Asi by som to nehal na 1200 s tým, že ešte môžete zmeniť kvázi rozloženie prvkov v percentách, to by som ponechal na 90 s tým, že teraz je to taký dostačujúcejší, respektíve väčší priestor. No v rámci toho sa dá s tým rôzne vyhrať. V podstate je to nadefinovaný ten nejaké tie medzery, je to z toho dôvodu, aby v podstate to zachovalo nejaký ten formát. V podstate takto som vám to roztiahol trochu viac s tým, že aj keď si to prezrieme na mobilných zariadeniach, tak to bude vyzerať teraz o čosi lepšie. Respektíve ostane to zarovnané aj tam s tým, že tu keď dáte tie tabulky a tie tabulky nie sú nejaké pro, tak samozrejme treba počítať s tým, že tá tabulka sa bude zobrazovať takto odseknutá. Rovnako tieto obrázky, ktoré sa nachádzajú tu, tiež vám sa prelíňajú trošku ďalej. V podstate najviac by pomohlo, kebyže tie jednotlivé moduly, ktoré tam vkladáte, respektíve tie obrázky tam vkladáte cez niečo iné, cez priamo ten DV Builder v podstate a cez nejaký modul, obrázok a podobne. Ale v podstate túto sekciu, ako som naznačoval a ukazoval, viete si to nadefinovať sám v rámci tých nejakých možností a riešení. Ja dám teraz uložiť a dám ukončiť Visual Builder. Ako vidíte, tak už je to tých 90% v podstate a je to rozšírené na tú celú tú oblasť, ako som to nastavil. Čiže teraz predpokladám, že keď pôjdem do histórie 3D tlače, tak to bude aj tam, nakoľko sme upravovali celé telo, čiže nebolo to iba subjektívne upravenie, ale bolo to upravenie všetkých tých prvkov. Čiže ešte raz, keď si to ukážem aj tu, klikáte tam hore na tú časť, že vlastne upravujete šablóna tela, čiže kliknete napríklad sem. Tu na to síce ukazuje s tými medzerami, ale tak je to vlastne niečo súčasť tej šablóny. Osobne možno by som dal 1170, to je taký typický rozmer. Tých 90 by som ponechal, dám fajočku a vidíme teraz, akým spôsobom to vlastne bude zobrazovať. A malo by to byť už zarovnanejšie a krajšie. No tak ešte to treba trošku, aby to bolo viacej zarovnané, ale v podstate takýmto spôsobom si to editujete. Tak dúfam, že vám to pomohlo.